Milí priatelia, dnes sme spolu s Robertom Ficom podali trestné oznámenie vo veci sabotáže, pretože sme presvedčení, že Slovensko, štát, bol unesený mafiou na čele s Matovičom, Lipšicom a ďalšími predstaviteľmi štátu, tejto vlády, s posvetením prezidentky Čaputovej a istej ambasády. Stredoveký filozof Augustinus Aurelius kedysi povedal, že štát bez spravodlivosti je len zločineckou bandou, bandou lúpežníkov. A povedzte mi, čo iné ako banda lúpežníkov je Matovič, Lipšic, Čaputová a ďalší. V priamom prenose vidíme, ako sa zneužíva štátna moc na prenasledovanie opozície. Začalo to Milanom Lučanským, ktorý bol doslova odstránený a banda Čurilovcov sa na tom dobre zabávala. Keď zomrel, poznáme SMS-ky, kde otvárali šampanské. Ale to sa netýka iba opozície a predstaviteľov štátu, to sa týka aj bežných občanov a ja chcem upozorniť na prípad Jozefa Hambálka, podnikateľa, ktorý mal isté styky s motorkárskou skupinou v Rusku Noční vlci. Iba kvôli tomu, že mal rád motorky, iba kvôli tomu, že spolupracoval so skupinou, ktorá bola vlastenecká a chodila si uctievať pamiatku obetu vojakov Červenej armády, ktorí nás oslobodili v druhej svetovej vojne, len preto bol daný v Bruseli na tzv. Protiruský sankčný zoznam a dneska mu bol zmrazený majetok, bol mu odopreté všetky peniaze, akákoľvek hotovosť, bol odpojený od plynu, od elektriny, prestal existovať. Štát dokáže takto vymazať človeka len preto, že má iný názor, bez toho, že by sa mohol akokoľvek brániť, bez toho, že by mohol ísť na súd a brániť svoju pravdu, aby sa mohlo obhajovať. Mne to pripomína romány Franca Kafku, kde bol pán K. jedného dňa obžalovaný, obvinený zo skutku, ktorý do konca románu neviete pomenovať. On nevie, ako sa má brániť, nevie, voči čomu sa má brániť, nevie, kde by sa dovolal spravodlivosti. A presne to sa deje dneska na Slovensku. Štát môže takýmto spôsobom vypnúť kohokoľvek z vás, len preto, že máte iný názor, dajú vás na sankčný zoznam, nikto o tom s vami nediskutuje a takto zničia život človeku, ktorý odrazu nemá ani hotovosť, nemá ako zaplatiť účty, prepúšťa ľudí, likviduje mu to firmy a podobne. Toto je prípad Jozefa Hambálka, ale takéto niečo je naozaj možné na Slovensku. A preto som presvedčený, že ľudia by si mali dávať pozor. Či chcú mať v bankách peniaze, ktoré môže štát kedykoľvek zmraziť. Či chcú naozaj fungovať elektronickým spôsobom, kde štát má takúto zúrvalú právomoc a zjavne ide po každom, kto má iný názor. Nie je to iba o politikoch, nie je to iba o opozícii, je to o každom bežnom občanovi. Matovič, Lipšic zneužívajú políciu spolu s Hamranom a ďalšími. Nielenže kvôli ním zomrel Lubomír Krivočenko, nielenže zmrazili účty pánovi Hambálkovi, ale navyše bez akýchkoľvek dôkazov ničia opozičné médiá, bez toho opäť, aby sa mohli brániť. Vypínajú nás z Facebookov, vypínajú nás zo sociálnych sietí, berú nám akékoľvek ľudské práva. Toto musí skončiť. Som presvedčený, že štát bol unesený a že Matovič jedného dňa za všetky tie svinstva, ktoré napáchal, zaplatí.